chcieť zapojiť do druhého útoku Lučenca v rámci dnešného duelu. Hladiel, pekná rozohrávka za perimeter, Lučenčania to môžu. To mráčka nezaprší na strane Levíc a tak na opačnej strane už môže Gibbons naberať rýchlosť. Siládi, ktorá skúsil za 3, tedy už, ale teda s týmom Patrioti Levice. Aktuálne 24-27. Zorvan to môže skúsiť za 3 body, okamžite korigovať. Krátky pokus, ale predsa len Zorvan ešte udržal loptu na palubovke pre Sapiegu. Sapiega, no okolo Bojanovského to nebude úplná sranda, ale Bojanovský chce Vrbicovi vytvoriť priestor. No, ale toto vôbec nevyšlo. Sapiega môže ísť na opačnú polovicu ihriska a predpokladá sa, že bude úspešný. Napokon úspešnom ide pod košom súperovým, tak teraz pod tým vlastným to nešlo vôbec. Sherfield. Prekvapivo. Z veľkým. No, Gibbons už má iba 6 sekúnd. Neževič. No, mal by pomaly ale iste strieľať. Veľmi ťažký pokus za 3 body. Inak to ani skončiť nemohlo, ale Sapiega je pod košom. Aktuálne prelieva z jednej strany na druhú. Si musí dať pozor, aby s loptou neprešiel až za postranú čiaru. Wow! Lúčené. Gibbons. Sapiega skúsi to za 3. Je to z pomerne veľkej diaľky, ale Sapiega začínajú hostia. Samozrejme psychická výhoda určite na domácej strane. Levičania sú zrejme radi vôbec za to, že sa to predĺženie hrá. Neževič nedokáže skórovať hneď na úvod. Sapiega bude hádzať 2. Priestor pre Levičanov zakombinovať. Zase strela za 3 body. Ale teraz prikrátka. A na doskoku úspešnejší Lučenčania, ktorí môžu ísť dopredu. 2 proti 1. Sapiega. Sapiega faulovaný, 2 tresty.